Počkaj, connected. Moje meno je Janco TV a som tu s mojim kamarátom. Veteránu. Presne ako vždy, proste každé video. No, teraz ste nevideli uvítanie Janca, lebo som trocha neskôr zapnul nahrávanie. Presne tak, nevideli ste uvítanie Janca, ale u mňa ste videli. To je to najlepšie. No, ja sa tu pripojujem. To mi nehovor ani toto. Status creating game, game server. Technické problémy. Presne tak, prepáčte za menší strih a technické problémy. Mám túto stranu, čože easy. Ja mám lepší. Ale nejako. Ty klameš. Okej. Pozri, čo mám. Madenčina. Give me money. Aj takto tu všetko zabijam ja, tak čo chceš. Inak mohli ste si všimnúť trocha v pozadí hudba, hej? Budete Ja ju nepočujem. Chvála Bohu. Jo, zdrhutí, konečne. To čo je? Tu si dám opicu. Mám 69 money. Okay, tak Tak to je dosť, to je úplne nádherné číslo. To čo? Tak áno, keď mi to tu vyžieraš. Prečo tá opica tvoja zmizla? A pozri. To má denčina. Mám snajpera. A ty mi to všetko vyžierať. Veď je tu zrýchliť hru? Toto. Aha. Jeden bouncy si sejmul. Kámo, pošli mi za to prachy. Mám. Give me. I'm chudobná. Jasné, ja to vidím. Máš 100 money. Ale isto. No. I'm Musel si ho dať update, no. Ticho. I'm chudobná. Nie, nerob to, Sebastian. Čo? Sebastian, help me, veď postav tu, áno, presne toto som chcel. Ty mi čítaš... 20 centy, jo! Inak sa mám povedať, že videá by mohli teraz vychádzať docela aj viac, že nie viac, ale že dlhší čas by mohli. 3 každý deň 3 videá mi dávame. Dobre, každý deň by sme mali vydávať 3 videá a v stredu bude voľno, hej? Pozrite si Ice Cage, sme hrali, Jankovi sa to nenatočilo, ale mne hej. Hlavne si pozrite Castle Crashers. A tak najlepšie je Castle Crashers. Toto je druhý diel, ako vidno, že má to úspech, balóniky. No balóniky docela, hej. Samotná Lady Unicorn mi napísala super videjko, haha. Hej. Alebo čo mi tam napísala, like, alebo čo. Hej, že je dobré video. Kámo, čo má on za šatku? Madenčina. Pošli mi prachy. Nemám. Viem, že máš. Ale tak ty mi pošli. A ty mne pošli, som Prečo ja tebe? Prečo ty mi to moc vyžieraš? No pretože mám lepšiu baseu. Vidíš, keby ste si ty chcel vytvoriť? Tak. Ale zase na mne by sa to zase zabugovalo, aby boli dvojhodinové problémy. No, Ako vždycky. To by bola pravda. Mne to docela seká. A potom by sme to video ani nenatočili. Mne to docela seká. Asi niečo som urobil, hej. I love you, Alan. Tu by si povedal, no. Hej no, Alan je nice, aj tak som ho vypnul. Ale zajtra autorské práva. A ja som to vypnul, takže asi nebude mať nič. Nevyžeraj si, nič nezarábam. Všetko tu vyžerám. No tak skyne. Karma ti to vráti. No tak to som zvedavý. Ups, tak to ich ide. Vráti a karma ti to nevráti. Ale hraj seriózne vážne. Ty hraj vážne. Nehraj tu ako retard. Ja hram jak retard? Ti to tu všetko vyžieram a hram jak retard? Hej, no mi to tu vyžieraš. Som chorý, kam. Ak počujete niečo, nejaké chrapanie, za mnou moja sestra spí. Oh. Kam
Kámo, vidíš, ja už mám 2 snajperov na to. Sebastian, ide prank, poď, ideš na to, ide prank. A potom. Jak potom? Can see you fly. Chápeš? I can see you fly. Vidíš, hej, no, chceš zabíjať? Tak ja ti ich nechám. Tak nechám. Lebo to nestíhaš. No, čo, to nikto nepovedal, to nikto nepočul. Ale počuj. Ja mám lepšie bavníky. A ja mám kvalitnejšie. A ja mám z Ikei, tak ticho. Ikea. A vidíš, zabil si baun. Tak čo je? Kámo, vidíš tu mojich snajperov? Ježiš, skáde si nabral? Ideme nahlásiť veterána, vykradol Medzinárodnú banku. Nič, ja som nič robil. Ja nič. Časne zbieram. Kámo, ty si ako šetríš 200 money? Ja neviem. Ukradol som. Inak hráme teraz na Izine, lebo vtedy sme na Mendium nejako rýchlo prehrali. No, video trvalo riadne ako malo. Vážne, ja to viem hrať, len veteránovi to nejako nejde. No, ja som to sfailil. Potom fail. Ty si to už od začiatku failil. Neviem. Aha, vidíš, zabil si baóniky, to ti bude stačiť. Aj tak toto bol dlhý. Čo mám? Tak keď budú takí zamaskovaní debili, že ich nič neuvidí. Aj, no viem. To je dobré. Vieš, jak sme to hrali. Túto hru dám do popisku videa, ale je sobota, to natáčame. Ale to video vydám v nedelu, ne v sobotu, hej? To je varovanie. Dávaš to v nedeľu? Ja to dám dneska, lebo dneska som dal sa mi zdá, že iba jedno video. No, tak daj. Ja to dám v nedelu. Bez teba asi ešte natočím To The Bounce 4. Je to vlastne nepodobné. Je to menšia verzia vlastne. No. Taká staršia. Old school. Jo. Inak za 50, každé video to hovorím, ale za 50 subs bude live stream, ktorý bude prebiehať u veterána a budeme hrať všetky hry, ktoré má. Sebastian, koľko máš vlastne hier? Máš ich viac ako 20? No, mal by som mať. No. To na streame budeme hrať hier, že? Väčšinu her budeme hrať na streame, to je pravda. Aha. Čo je ma za madenčina? Nie, ty mi ideš vyžierať, hej? No, to čo je? No. Dobre. Maskovaná? Vravím, to sú tí zamaskovaní. Takých nemám moc. No, už vyžieram. No lebo máš, čo to tam máš za kanon? Pošli mi penáz. Nie, ty mne pošli. Ale chápeš, že ty nič nezabíjaš a on prejde round a ty dostaneš asi 60? Že čo? Chápeš, lebo ty nič nezabíjaš a on prejde round a ty dostaneš. No, teraz už zabíjam. No teraz už je. Môj sniper is killing all Si zašetril? enemies. A ja si dám toto. To je docela fajn. Kámo, jeho si tu vyšperkoval. Kámo, môj na katapult. Beží Jožko po nábreží, čudák malý, ukradol. Chán, vieš čo som vymyslel teraz za Rím? Beží Jožko po nábreží, cigáň malý, ukradol mi televízor, čo s ním spraví? To je najlepší Rím. Best ever Rím. Best ever Rím. Nemáš 6800 peňazí? Kámo, čo si chceš zase upgradeiť? Nič. Ja nič a muzikant. Teraz sa to darí ako. No teraz nám to ide. Ale všetko zabijam ja. Čo ty? Ja tu mám 4 sniperov. Toto? Monkey Sub. Ty máš tiež toho Aký si level? Neviem. Tak nemáš Monkey Sub. Počkaj. Ja to tu... Aha, 17. No a...
A vieš o tom, že je rand 32 z 50? To Ja som mal na mobile rank 48. Pozeraj. Nie na mobile, na tablete. Kamo, pozri, ja tu mám armádu snajperov. Ja tu mám čo akože teraz? Hen, čo som si kúpil. Kamo. Ne, od akého ranku to je? Neviem, ale nemáš to. Že? Ale Nemám. to môže strieľať zamaskované, sa mi zdá, hej, môže. Hej, môže, on furt strieľa. Po každej. Už ja urobím? No. Ja som si ho nemal. Koľko stojí? Koľko Zatiaľ príma. Nebude, si ho ideš kúpiť a predať všetkých. Ja mám Supermana. No a? Ja mám Supermana. To ty nemáš. Aj tak sa ku tebe nedostanú balóny. Chlapci, on všetko popredával na to, aby mal jedného. Za pár prachov mi to ostalo. Čo? Ty hacker. Kade môžeš mať toľko peňazí, ty si riadny hacker. Nejsem. On má na Supermana a ešte má na... Pozri sa na video a uvidíš, že hackujem. Dobre, pozriem sa. Koľko tu vlastne stojí Superman? Tu bude stať menej. 2900. Ježiš. Tu ja si... Počkať. Čo si... Ty si noob. Ja som všetko predal. To mi doplo. No, vidíš, aký si inteligentný. A. Tak. Na čo ich budem predávať? Aspoň uchránim balóny. Balloons. Prečo ku tebe sa ani nedostanú? Lebo ty to vraždíš. O, tu sú opancirovaní. Tých nemám rád. Ty sa už ku tebe docela dostanú. Toho si tu musím vyupgradeovať. Pozor. Že toho predám a toho upgradenem. No toto musím mať. O? Môj Superman dostal update, potrebujem 2900. Mne to dá ako seka a to je polbox. Kamu, dobre, že moji snajperi vedia zabíjať tých zakempencov. Yes. Čo je? To je docela dobrá. Round 38 of 50. Ešte 400. Ja ťa predám na bazoši. Cyberman. Vieš čo, ja zase idem všetko predať. Je to vážne? Nerob to už, lebo to dokašľeš. Tak počkaj, potrebujem pár centov. Budeme... Okej, mám to. Jaký rúžový ty kokos. Vidíš, musí byť. Počkaj, jak cez môjho Supermana mohli prejsť balóny, toto čo je? Dáme. To dáme? Aha, ja to dám. Môj sniper to O, tiež dáva. ja som to dal. Kámo, koľko máme Máme, vieš o tom, že máme 200 HP? 250? Že ja, čo? Nie, máme iba 200. Lebo toto je easy, chápeš? Toto je easy na. Nie, sme mali na normálne kolo HP. 100 niečo, 150. Kámo, kill to Jano. Ja zasa všetko, je. Prečo? To sa Neprešiel. buglo. Že neprešiel. Neprešiel. Jano, to sa buglo, my neprichádzame o HP. Prichádzame. To sa buglo, my neprichádzame o HP. Dá. Nie je normálne, že zima. Prší, len celé Jano sa tu trase, až ho voda oblieje. Aha, ja tu zabijam tie žirafy. Žirafa. Ty ich iba dorážaš. A koľko stojí ten update na Supermana? A 2900. Veď to stojí jak Superman. To čo je? No. Nie, toto mi nerobte, veď za kempenci ešte. Ach jaj. Môj sniper môže a ty. Čo som počul, že neprichádzame?
Aha, tak už teraz. No už sa to odbuglo, aspoň že. Áno, musím si ešte dať na ďalšieho Night Vision. Aha, sme v riti. Nejsme. Ale sme. To povedal. Už máme 90. No, Ale 90, pošli zo pár prachov. 90 z koľko? Z 200. Maximum mi môžeš poslať 300. Ale ja ti nič nepošlem. Prečo? Pretože to nemám rád. Potrebujem Ešte viac. ešte 100 peňazí a sa mi že so Supermanom môžem zabíjať tých zakempencov. Nie, iba so snajprami. Nie. Ja si kupujem Night Vision, mám svojich snajprov. Kam to mi seká, ja neviem. Už 16 minút nahrávame. Hej, všimol som si. Nevadí. Ale to bude mať dlhší. Kamo, really? Chápeš, môj Superman všetko si dáva. Ja budem mať rank, poď, rank 21. 21 sa asi dať nemá. Nemôže sa dať. Že sa nedá, tak nemá. Ty máš tiež toho typka? Daj mi ho. To bude niečo problém. To mi ani hrať netreba. Aha, tu To je také typek. Pošleš mi 200 money. level 21. Pošli mi. Nemôžem. Aha, už nemusíš. Jo, mám ten update. Aký? Na koho? Na Supermana. A tak to sme došli. To sme došli. Už predom hovorím, že pre toto video by to mohlo byť všetko. Počkaj, keď dohráme. OK. OK, teraz. Takže pre Pre toto video to je všetko. No, čaute. Čus.